tifado alebo grécky guláš. Potrebuješ stejky, toto je hovädzia roštenka, 2,5 cm zhruba, hrubá, paradajky, zemiaky, hovädzí vývar, vinný červený ocot, olivový olej, sol, čierne korenie, šalotka, rozmarín, cesnak a bobkový list. Toto sú tak zhruba 3 porcie. Zaparíš si paradajky horúcou vodou, aby sa lepšie šúpali. Necháš ich tam 2 minúty. Ošúpeš si. Tú tvrdú časť môžeš vyrezať, tú zelenú. Paradajky, naleješ vývar a rozmixuješ. Šalotku ošúpeš. Cesnak nasekáš na jemno. Zemiaky si pokrájaš na štvrťky. Mäso na kocky. Dáš olej olivový za lyžicu. Šupneš šalotku. Takto poopekaj pomaly, kým nechytí farbu. Keď už chytila farbu, dáš cesnak. Ten opražíš tak minútku iba. Si vybereš na tanier. Keď tak ešte pridáš oliváč. Takto sem tam miešaj. Práš, kým to nechytí farbu. Rozdáš naspäť šalotku. Paradajky s vývarom. Zhruba za lyžicu octu. Osolíš. Čierne korenie. Rozmarín. Bobkový list a dusíš tak približne 1,5 hodiny, aby to jemne vrelo, ne veľa. Keď máš mäso mäkké, tak pridáš zemiaky. Ja som to nakoniec varil 2 hodiny. Namiešaš a dovaríš, kým budú zemiaky mäkké. A máš hotovo.